ale teraz myslím na dve dámy. A to je Katka Koščová, nebola u nás podľa mňa ešte, vyhrala vlastne ako historicky prvá superstar. A neviem, či u nás bola Zdenka Predná už. Bola u nás Zdenka? Zdenka bola. Mi sa zdá, áno, áno. No dobre, tak sa ideme pýtať, že či je z východného Slovenska. Pomôže ti to? Pomôže mi to. Tak je. Spievala táto dáma niekedy aj s takou českou kapelou, že Neres? On nepovie to meno ani zase. On to ani... Spievala? No áno. Katuška, ahoj. Spievala niekedy aj so mnou už na nejakej akcii? To neviem, to mi musí... Ale áno, samozrejme. Dokonca aj viem čo. Ja nemám lásku v malíčku. Pamätáš si to? A majú súkromnú jaskyňu? To neviem. Máme. Majú jaskyňu. Tak kto by toto mohol? Ty, Katka Koščová je tu. Bravo.